Zdravím všetkých, ja som Clayton a dnes sa pozrieme na vyžrebovanie giftkódov o hru Metro 2033. Správnych odpovedí prišlo dohromady 30, tu je celý zoznam ľudí, ktorí zadali komentár, či komentár aj proste všetko, čo splnili. Mám to tu už nachystané, dáme to na 3 krát, nepôjde to na 1 krát. Takže to máme 1 krát, 2 krát, 3 krát. No, takže už máme rozhodnuté, kto vyhrá. Je to číslo 3, 5, 2, 29, 6, 26 a 16. Viercom samozrejme gratulujem. Kód im zašlem do spravy na YouTube a dúfam, že budú aj ďalšie takéto súťaže, uvidíme sa pri nich už čoskoro a týmto by som chcel zablahoželať výhercom k výhre a samozrejme musíte mať k tejto výhre aj Steam, bez toho to vám nepôjde a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.